Tekintetem a hegyekre emelem, honnan jön segítségem? Segítségem az Úrtól jön, aki az eget és a földet alkotta. Amen. Rodinný deň pripravila počas nedele minulého týždňa reformovaná cirkev. Ten začal bohoslužbou venovanou koncu školského roka. Deťom, ktorým začínajú prázdniny, Citius a Ty Andreho zapriali bezhraničné radosti vakácií. Avšak aj to, aby boli dôsledné, aby v nich neprerásla túžba po bezhraničnej slobode, ale aby svoj voľný čas využili zodpovedne. Több év óta szervezzük általában június utolsó vasárnapján a családi napot, családi összejövetelt. Ezt annak az apropóján is tesszük, hogy az egész évi gyermekfoglalkozásokat ekkor zárjuk le. Už roky organizujeme zvyčajne v poslednú júnovú nedelu rodinný deň, rodinné stretnutie. Pri tejto príležitosti uzatvárame aj celoročné aktivity pre deti v rámci slávnostnej bohoslužby v našom kostole. Následne pozývame rodičov aj deti na stretnutie. Je to stretnutie verejné, ktokoľvek sa ho môže zúčastniť. Dáme si spoločný obed a tento rodinný deň zvyčajne prepájame aj s inými programami. V tomto roku v rámci 500. výročia reformácie sme našli dve také témy, ktoré môžu byť pre každého osožné a súčasne deklarujú prácu nášho spoločenstva. Jedným z nich je výstava fotografií. Poprosili sme všetkých, ktorí sa venujú tomuto koničku, aby nám poslali také fotografie, ktoré zobrazujú naše spoločenstvo. To bolo mottom Chvála Bohu. Dostali sme pekné práce, ktoré dnes vystavíme pre radosť všetkých. Druhým je program vnímania, ktorý sme vymysleli pre žiakov a študentov základných a stredných škôl pod názvom Ja, Ty, On. Aj toto je o spoločenstve. Nielen ja sám som tu, ale je tu aj iný. A takto detská spolu riešili rôzne úlohy. O ich absolvovaní dostali na kartičku záznam a aj z toho vznikali fotografie, ako sú ochotné deti pomáhať, ako vedia zasadiť stromček, ako vedia čokoľvek zrealizovať. És ennek kapcsán is születtek felvételek, születtek fotók, hogy a gyermekek hogyan hajlandók segíteni, hogyan tudnak egy fát elültetni, hogyan tudnak valamit megvalósítani, létrehozni. Úgyhogy ez mind a gyermekek számára is egy ilyen érzékenyítő program. Hanna Mészáros je druháčka a rada sa zúčastňuje programov Ja, Ty, On. Először jelentkeztem, és nagyon jó volt. Izgalmasak voltak a kérdések. Najprv som sa prihlásila. Bolo to veľmi dobré. Otázky boli naozaj vzrušujúce, aj hravé. Napríklad mali sme zasadiť kvety, alebo sme sa mali odfotiť s niektorým z presbyterov. Potom sme vyrábali darčeky na deň matiek a navštívili sme obyvateľov domova dôchodcov. Ja som tu veľmi rada. A családi nap az arról is szól, hogy családok együtt vagyunk. Nagyon fontosnak tartjuk a családi közösséget. Rodinný deň je aj o tom, že rodiny sú spolu. Rodinné spoločenstvo považujeme za veľmi dôležité, ktoré je potrebné ochraňovať a rozvíjať a spoločne sa najeme. Aj v časoch prvých kresťanov toto existovalo a chuť a pozitíva tohto všetci pociťujeme na vlastnej koži. Popoludní v rámci rodinného dňa organizujeme program pre deti a dospelí sa majú možnosť spoločne porozprávať. Správať. Van ringató program is, amely épp most zajlik. Máme aj uspávankový program, ktorý sa práve teraz deje. Tam sú podujatia venované najmladším, také hudobné. A tak je tento rodinný program kompletný. Chvála Pána Bohu, zatiaľ sa všetci cítili skvele. A popoludní sa potom so spokojnosťou rozlúčime.